Sú tu ďalšie cyklopotulky, ako začať deň ako dobrou rozcvičkou v hoteli Morava. To majú celkom jasno, tak si poďte zacvičiť. Nebojte sa, totalita sa nevrátila. To len retro hotel Morava v Tatranskej Lomnici oživuje spomienky na zašlú slávu výberových závodných dovoleniek ROH. Národná kultúrna pamiatka, postavená na počest prvého prezidenta Československej republiky Tomáša Garrigua Masaryka, v 30. rokoch 20. storočia sa preslávila napríklad nakrúcaním známej českej komédie Andeľ na horách, v hlavnej úlohe s Jaroslavom Marvanom. Nostalgia po starých časoch nie je v dnešných cyklopotulkách vôbec náhodou. Vysoké Tatry boli kedysi dávno veľmi vyhľadávaným strediskom pre oddych šľachty z celej Európy. My ich dnes budeme objavovať z množstva cyklotrás. Tatranská Lomnica ako štart našich dnešných cyklopotuliek ponúka aj tzv. Mokrý variant. Ak by bolo počasie nevhodné, tak v Múzeu Tatranského národného parku môžete vidieť najzaujímavejšie kúsky fauny a flóry našich najvyšších hôr v podobe exponátov. No nám počasie nakoniec prialo, tak sme vyrazili do kopcov, smer Starý Smokovec. Na úvod nesmela chýbať zdvorilostná návšteva u veľkého cyklistického nadšenca, primátora mesta Vysoké Tatry Jána Mokoša. Pre vás je cyklistika asi vašim prvým športom, vyzerá to tak? Tak v lete, hej, v zime je to skialpinizmus, ale na jar, leto, jeseň, cyklistika. Moja najobľúbenejšia trasa smerom na Štrbské pleso a späť. Tam síce stále sa ide do kopca zo Smokovca, ale späť sa dozveziem, takže toto už ten záver si oddychnem. Rozhodli sme sa, že Tatry zjazdíme od západu na východ. Najprv teda stúpanie na Popradské pleso. Na 11 kilometroch vystúpate o 300 výškových metrov. Na rozbeh dobré, nie? Po ceste vám odporúčame zastávku pri symbolickom cintoríne pod ostrovou, európsky unikát. Tam sme stretli našich dnešných spolucyklistov z Vysokých Tatier. Spolu s nimi sme navštívili pietné miesto obetí veľhôr. V každom prípade je to mystické miesto, ktoré vďaka krížom a tabulkám ľudí, ktorí zahynuli v horách, má svoju neopakovateľnú atmosféru a myslím si, že je úplne jedno, či tí ľudia tu prídu do Tatier za turistikou, za horolezectvom alebo teda na bicykloch a za cyklistikou. Určite by sa tu mali zastaviť a zamyslieť sa nad tým, že teda tie hory sú nebezpečné a môžu priniesť teda aj rôzne momenty, ktoré nemusia skončiť šťastne. Zdať hold môžete aj záchranárom a horským vodcom, ktorí našli smrť v horách pri výkone povolania. Jedným z nich bol aj brat nášho sprievodcu, ktorý zahynul pri páde vrtuľníka pri záchrannej akcii v roku 1979. Bohužiaľ, na tomto pietnom mieste majú pamätnú tabulu nielen turisti, ktorí precenili svoje schopnosti a horolezci, ale majú tu aj ľudia nám najbližší, členovia horskej služby, ktorí sa stali obeťami svojho povolania. Tých musíme trošku rozlišiť od tých neukazných turistov. Zostávalo nám prejsť z pár stoviek metrov a pred nami sa otvoril výhľad na Popradské pleso. To ešte nebolo takto na jar úplne rozmrznuté, no atmosféra bola čarovná. Vysoké Tatry poskytujú jedinečnú možnosť spojenia bicyklovania cyklistiky, cyklistické turistiky so samotnými výstupmi do hôr. Z Popradského plesa niekoľko nádherných túr. Z Mekosovská dolina bola známa aj výstupom na vrchol Rysov, 2499 metrov. A alebo sa preslavil s výstupom Lenina, takže v minulosti sa tu robili výstupy mládeže na Rysy. Môžeme sa ďalej robiť túry do doliny Zlomisk, na Vysoku. Tieto túry sa robia s horským vodcom. Môžeme ísť po turistické chodníku na Hincové plesa, na Kôprovský štít, do Hlinskej doliny a do Kôprovej doliny. Takže vlastne jedinečná možnosť je v Tatrách spojiť kombináciu cyklistiky, vlastne si v tých dolinách približiť ten výstup a za samotnou vysokohorskou turistikou alebo dokonca aj zlezením. Ďalšou krásnou cyklotrasou, ktorú si dnes predstavíme, je náročná cesta k Velickému plesu. Je určená najmä pre fyzicky zdatných cyklistov, veď na necelých 8 kilometroch na vás čaká prevýšenie 670 metrov. Na križovatkách však možno využiť prístrešky na odpočinok, využiť možno aj odpočívadlá priamo pri ceste. Les je po veternej kalamite z roku 2004 stále riedky a tak sa ponúka výhľad na mesto Poprad i takmer celú Popradskú kotlinu. Odmenou po dlhom stúpaní je nielen čaj na Slieskom dome, nádherný výhľad na Velické
Nízke pleso a rovnomenný vodopád, ale najmä úžasný zjazd. Ak si na stúpanie netrúfate, môžete sa hore nechať vyviesť autom a prenajať si bicykel, ktorý potom vrátite dole v Tatranskej Polianke. Velické pleso je naozaj svetoznámym miestom. Okrem známych osobností ho často navštevujú aj filmári. Nakrúcali sa tu snímky od slovenských klasík ako Medená väža či Orlie pierko, cez východonemecké Indiánky s Gojkom Mitičom až po dve epizódy amerického seriálu Marco Polo. Túto časť Vysokých Tatier mal rád aj Karol Vojtila, neskôr pápež Ján Pavol II. Navštívil Mengusovskú dolinu trikrát v roku 1995 v čase pontifikátu, tu v drevenom altánku strávil čas modlitbou. Dnes na tomto mieste stojí dvojkríž. 8-kilometrový zjazd je veľmi zábavný, hoci niektoré časti staršej vozovky môžu byť zradné a treba si dávať pozor. Takisto môžete stretnúť peších turistov, tak radšej veľmi neriskujte. Treťou cyklotrasou, ktorú vám odporúčime, je cesta zo Starého Smokovca na Hrebienok. 8-kilometrové náročnejšie stúpanie na jedno z najnavštevovanejších miest najmenších veľhôr sveta vedie zväčša polomom po spomínanej veternej smršti spred 12 rokov. Sprevádzať vás tak bude výhľad vpred na Lomnický štít, prípadne vzad na Popradskú kotlinu. Necelé 3 km stúpania zo Starého Smokovca hore na Hrebienok s pekným prevýšením, parádnymi scenériami. Ak si na to netrúfate, tak môžete použiť aj pozemnú lanovú dráhu, ktorá sa končí práve tu. No a práve po tejto dráhe sa vyviezlo už niekoľko vzácnych hostí. Koho radíte medzi tých najcennejších? No, tou najvzácnejšou návštevou v posledných rokoch bola v roku 2008 kráľovná Alžbeta II., ktorá práve tohto roku slaví významné životné jubileum, pokrstila aj trasu pre handicapovaných návštevníkov Vysokých Tatier. Takže túto trasu z Hrebienka až k Rainerovej útulni môžu dokonca navštíviť aj vozíčkári, respektíve matky s deťmi. Hrebienok je inak najnavštevovanejšie miesto vo Vysokých Tatrách a je to východisko aj na túry do viacerých tatranských dolín. Bez problémov sa dá bicyklom dostať až na Rainerovú útulňu, odkiaľ prakticky je perfektná návšteva studenovodských vodopádov. Ako sme sa mohli presvedčiť na vlastnej koži, počasie v Tatrách sa môže zmeniť za pár minút. Vtedy môže prísť hod aj spomínaná pozemná lanovka. Altánok, v ktorom meditoval Ján Pavol II., stojí dnes pri kostolíku neďaleko zrekonštruovanej historickej vily Ilona. Tam sme sa rozlúčili s našimi dvoma sprievodcami. Na tomto mieste každý rok štartujú aj cyklistické preteky Tatry Tour, ktoré spájajú Slovensko a Poľsko aj takýmto športovým spôsobom. Ak máte po ťažkých stúpaniach chuť na ďalšie vybicyklovanie sa, časť podtatranskej cyklomagistrály v dĺžke 12 km zo Starého Smokovca späť do Tatranskej Lomnice je na to naozaj vhodná. Po ceste ešte krátka zastávka v múzeu lyžovania s nádhernými exemplármi lyží z 19. storočia alebo prvých bobov. Pred múzeom som sa stretol s miestnym cyklogangom. Drobisk na miesto stúpania k lanovke zameril radšej na pre nich atraktívnejšiu bobovú dráhu. Lanovka síce v deň našej návštevy podstupovala opravu, no inak je v prevádzke a veľmi slušne vyťažená. Tatry nie sú len pre peších turistov, ale dnes už naozaj aj pre cykloturistov. Ponúkajú zaujímavé trasy od tých najjednoduchších až po tie najnáročnejšie. To znamená, na svoje si tu príde každý cykloturista. Je veľmi ťažké v takom krátkom čase vtiesnať tu všetky krásy Tatier, všetky možnosti, všetky atrakcie a preto je najlepšie do Tatier prísť a Tatry zažiť. Preto tu všetkých predletnou turistickou sezónou pozývame. Pre tých, ktorí nie sú motorizovaní, poslúži z Popradu vynikajúce vlakové spojenie až do Starého Smokovca, samozrejme aj s vašim bicyklom. Tak ešte raz pekný deň s cyklopotulkami, vidíme sa o týždeň.